Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Venujeme sa vývoju hier, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Stálosť sa vypláca. Ukladaj informácie o hre v databáze. Ciele: vyhraj hru, sleduj vlastnosť počet porazených, ulož túto vlastnosť počet porazených do databázy. Databáza dokáže ukladať informácie o hre medzi jednotlivými hraniami. Tento riadok nastavuje hodnotu vlastnosti počet porazených na hodnotu vlastnosti objektu game, kde sa ukladá logicky počet porazených nepriateľov. Ak použijeme miesto set at, tak v tej vlastnosti, ktorú už máme uloženú v databázi, pridáme jednotku. To znamená, ak tam bola stovka, bude tam 101. Tu máme metódu track pre užívateľské rozhranie, ktorá zobrazí z databázy počet hier. Na riadku 4 si vytvoríme generátor na súradniciach 60-40. To je táto stavba, táto skala. Nastavíme tento generátor na to, aby sa tu rodili prežúvavci. Na riadku 6 si vytvoríme nášho hrdinu, nastavíme jeho maximálne zdravie, nastavíme silu jeho útoku, aké poškodenie spôsobí nepriateľovi a nastavíme cieľ hry, ktorým je prežiť 20 sekúnd. Na riadku 14 pridáme k vlastnosti hry číslo 1. Ukážeme hodnotu tej vlastnosti počet hier v tom užívateľskom rozhraní. Máme ukázať hodnotu vlastnosti počet porazených toho herného objektu. Tak užívateľské rozhranie. Sleduj vlastnosť počet porazených herného objektu. Herný objekt je game. A vlastnosť je počet porazených. To sa nám toto objavilo. A keď vyhráme, tak pridáme hodnotu počtu porazených do databázy pre kľúč počet porazených. Takže databáza, pridáme pre kľúč počet porazených. Počet porazených z tejto aktuálnej hry a ten počet porazených z aktuálnej hry sa pripočíta tej hodnote, ktorá už bola v tej databáze uložená. Pretože sme použili metódu add a nie metódu set. No a keď nastane tá udalosť víťazstvo, tak sa zavolá táto funkcia. Tak ideme otestovať ten level. Check yourself before you wreck yourself. Why doesn't anyone want to fight with me? Energia a vytrvalosť zvíťazí nad všetkým. Benjamin Franklin.